Čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska tak si zahráme Steel Brainrot. OK, tak poďme na private. Tak OK, ideme na private. OK, pripájame sa, OK. OK, tak ja som tu a mám nových secretov. Mám Job Saho, Bisonte Jupitere, Brigho Goat, Los Nubinitos, Los Tipitacos a Los Traleritos. A toto na trojčina mám na rebuild, ale teraz si ho môžem predať, to nevadí. Tak ideme si nakúpiť iba toto. OK. A vlastne dneska budeme craftiť brainrotov. OK, tak čo môžeme vykraftiť? Na to potrebujeme troch materiálov. Tak som sa rozhodol, že craftiť brainrotov nebudeme. Alebo poďme si radšej zahrať inú hru. OK. Tak čo by som si zahral? Toto. Toto je vlastne hra, tam tu vlastne len hráš a rozbíjaš. A ja už som tu mal takýto level, odomkol som si. A najlepšie je toto, čo mám, toto drevo. A ja tu vlastne len rozbijam domy a akože tu môžem jesť. A teraz vlastne tak idem ničiť domy. Mám aj toto, tento sticky granát. A schválne, že to nič nerobí. Tak, tu máte, môžete papať. Tak idem vám zničiť 5 tom. OK, toto čo zničíme. Takže komplet zničený. Tak ideme ďalej. Tak ospaľujem som sa v Minecrafte, idem ťažiť. Totálne jak Minecraft. Tak, a tu je môj dom. OK. Tak zničíme celý strom, tento. Tak môžeme, ideme preč. Strom jeden. Čo je toto? Dobrý deň. Autobus nejde, tak sa idem odpáliť. To ako nič nezničilo. A zničilo už iba strechu a toto a to je všetko. A máme to komplet celé. Zaujímavé, že to tak nič nerobí. OK, je to komplet zničené. A tuto, v tomto dome, on je dobrý. A pozriem taký jeden obchod a tam je vraj skrytá banka. Tak sa tam pôjdeme pozrieť. Ale najprv, keď sa vám táto hra páči, tak dáte like a odber určite. A tak rozbijeme tento celý obchod. Jeden obchod. Máš drahé, tak ťa rozbijem. OK, tak tuto rozbijem. OK, rozbijem tuto. Aké divné zvuky to robí. V reálnom živote by už ten obchod celý sa zrutil. Keď sme tu hodili tento
granát. Celý to tam nevybuchol, len to... Je to dobrá hra, len vlastne je to blbé to, že to robí malý výbuch. Tak idem sa nájsť. OK, za chvíľku budeme 2000. A to chcem. Takže tu sem dáme takto minu, nainštalujem kamerovú minu. Aby to im pekne sa rozpadlo. OK, tak toto dáme sem. Aby to vybuchlo. A teraz vlastne máme dlhé drevo. Sa volá táto zbraň. OK, 900. To už bude za chvíľku. 2000. A sa odomkne niečo nové asi. Lebo už mám 1000, to už som hral. OK, tak dáme sem toto, nové jedlo. Môžem si ho kúpiť. Už je bednekrát 100 000. Ja to ešte pokračuje. OK, tak ideme sa pozrieť teda na ten obchod, čo som vám hovoril. A potom musíme rozbiť. OK, poďte. A tuto je takýto legendárny dom. A on je taký pekný. Ale my samozrejme čo? Ho ideme rozbiť celý. Takže poď sem, jeden domček plesivý. OK, tak to sem dám, tak to porozbijem. OK. Tak vlastne ja som vám robil ten dom, tak tu dáme minu. Aj tu aby sa rozbila sklo. Poslednú minu, bye bye. A tu je nafta, ale tam... odpalím toto. Ja mám zelenú, tak ju dám do zeleného. Hej. A tu dám tiež do zeleného. A tu dám tiež do zeleného. A to je všetko. Bye bye. OK. Tak keď bude viac znova 1000, budem mať. Odpalíme tento bobeček. Už niekto je, pomôžeme mu. Sa prepadol. Haja! To sú komplet zničené domy. Vyzerá atomové, ale to není. No sa to hneď rozbije. Ideme si dať do umývadla, OK. Musím si umyť. A OK, toto je pekný dom, niečo vám ukážem. FBI, ponám. Čo tu máte? Ukážite. Ukážte mi celý dom. Vás niečo ukradli. No my sme nič neukradli. To je mi jedno. Ukážte mi. Hnusný dom. Tak vlastne sme sa spavnili v novom svete. A tu máme toto. Takéto blbé debiliny. Svoj zindelku. Toto je nejaká tyč kamena. O, tu je tento obchod. Ten, čo som vám hovoril. Pozrite sa, tu je tá banka. A tu, keď ju rozbijeme, tak máme tento diamant, ak my ho rozbijeme. Najem sa. Aj napijem. Poď sem. Aké železné, to je dobré. Tak toto, idem si to uvaliť. Či zalieť mliekom. A ty na čo tu čakáš? Čľuvečík. Dám ti aspoň tento darček. Čau. Tak to bol pekný darček, čo som mu dal. O, vyopna. Zamknuté dvere. Okamžite otvorte. Tak to máte. OK, už natáčam 9 minút. Tak ideme do tohto domu. FBI!
tak rozbijeme tento celý dom na malé kúsky, lebo nepáči sa mi. Poďme, utekajme hore. To nám ubila životy? To som nevedel. Tak javčík pekný. A ináč to je zaujímavé, že v žiadnom dome nemajú postiel. No majú, ale málo. Tak už ničím, už iba takéto tu máte. To je vaše... Nie, to je moje poličko. Rozbijem vaše, tam je. A ok, už nemáme svetlo. Tak idem si upiec niečo. Tak, zapnem. Ježiši. To som nevedel, že to nás zabije. To nie je Jakubka. OK. Tento dom som nevidel. To je vlastne ten istý dom. Ja tak tento dom som videl, to je ten istý, len s terasou. To je istý. O wow, tu máme nejaký dom pekný. Tak tu si zavesíme. A to vybuchne. Dobre, tak tu dáme do svetielka, opravím. Zase nás to zabilo. Lebo som umel blbosti. Jadrová kúpeľňa. Tak tu sa spochuješ, dám ti to aspoň tento dalček. A tu idem túto minu. Čau. Tak, ideme. OK, tak my sme práve zlodeji a musíme ukradnúť banku. A teraz nevieme, kde je, ale musíme ju vraj ukradnúť. A ukradneme, počkaj, tento dom. Tak tu mám schovanú banku. Tak, dobre, ideme sa dostať von. Tu už je. On tu už je, majiteľ. Rýchlo, poďte, rozbite to okno. Ideme. Čau. OK, tak tuto je ten obchod. Tak vykradneme toto. OK. A pozrite sa. Tu som našiel takéto. Pekný dom, takýto aj v naozajstvom živote existuje. Ale nemá tu postiel. Rozbijeme celý. OK. Tak, tu kakážova to nevadí. Ten záchod rozbijem. Pekné kakanie. OK. Tak tu máme toto. Tráva. Meká. Tak to rozbijeme. Totálne budisko. Sa vôbec nevyznám. Ale sa vyznám. Ľahké. A keby som sa ísť von, tak len takto sa prebúvam. Už máme 200. Ubilo nám to životy. Komu? Tu je stála Tesla. Alebo Lamborghini. Tak ho rozbijeme. Poď sem ti auto. OK, auto je zničené. Tento dom je celý prevračený. Totálne. A ináč zaujímavé, že nemám záhradu. Keď je to normálny pekný dom. A ináč pozerám, že tu není veľa bytoviek. Bytoviek. A ešte, že tu majú záhradu. Takéto budisko majú. Hej, ty si tam zaseknutý, pomôžem ti. Čo robíš ty? Jeden, choď preč.
Tak toto sme ešte nerozbili, tak... nový svet. Takže ľudia, ja som zlodej a tuto je taký obchod. Hole ruky, všetci! Otvorte mi. Dobre, keď neotvoríte. Tak, donútil som vás. Napijem sa nojem. Máte to dobre, ale mne to nevadí. OK. Otvorte banku. Tu ako neotvoril. Diamant. Nie je jedno. A tak už jeden mám. Ak sa dostanem, ukladal som ho. Rýchlo. Čaute. To je benzínka. Dám zelené. Tak to bolo zlé. Tak OK, čo mám odsek? Tak to bola zelená. Čau. Skúsim dať červenú, to je silná, hej. OK, zničíme tvoj gas benzínkou. Ako mi niečo ukážem. Keď budem stenu. A čo sú môžeme dávať aj iné veci. Mám tu aj raketomet. OK, my sme vojaci. Poďte, ničte mosty, aby sa tanky nemohli dostať. Poďte. Celý most zničte. Zničte celý most. Blbosť. Tak, ty socha jedna mega hlava. Ale prepáč, že čo musím zničiť. OK, tu dám. Čau. Tak a tu je môj dom. Môj dom bol zničený. Nie. Tak to nikto nenájde. Je tank. Tak ja som tu schovaný. Tu niečo zakane. Ide tank. Tak, tu ide. Tam sem dokonal. Už ide. Yes. Tuto takto skryjem. Tak. Ide. OK. Tak teraz je čas si rozbiť inú. Ako rozbiť? Už som to šialný. Zahrať inú hru. OK, tak čo by sme si len tak zahrali? Tak nič. Ale tak zatiaľ dávajte like, odber a čus.